Pred štúdiom na filmovej fakulte som sa zaoberala výtvarným umením a keď som doštudovala filmovú vedu, tak som ostala na fakulte učiť. Učím dejiny svetovej kinematografie, učím experimentálny film. A nielen v škole, ale aj popri škole mám množstvo projektov, na ktorých spolupracujem s kolegyňami, s kolegami, s ďalšími ľuďmi na festivaloch. Napríklad v kine Lumière pripravujem kraťasy z archívu, čo sú také pásma starých archívnych filmov zo Slovenského filmového ústavu. A vlastne vďaka tejto škole som spoznala úplne nové prostredie, nových ľudí, a táto škola mi otvorila obzor, čo všetko môžem robiť. Nielen rozmýšľať o filme, písať o filme, niečo organizovať, podieľať sa na rôznych aktivitách, ale tá možnosť pre absolventov sa stále otvára, či už v televízii, v rozhlase, v rôznych filmových kluboch. A myslím si, že ak vás baví uvažovať, písať o filme, chcete rozmýšľať o filme do hĺbky, tak príďte na katedru audiovizuálnych štúdií.